Prišli sme niekde k Mariacel. Ideme si vyliesť feraty, majú tam byť zotry. Veľmi pekné, že vraj uvidíme, už sme dlhšie neboli na feratách. Okrem poslednej, čo sme liezli na Grossglockner, ale to bol len taký maličký úsek. Takže urobili sme si kávu, zbalíme veci a ideme sa tam pozrieť. Priznávam, s feratami sme mali dlhšie tiché obdobie, ale bolo na čase si opäť nejakú dať. Tu ideme tancovať. A aj keď sme vyberali starostlivo, záver nás trošičku prekvapil. No lebo ja toto nedočiahnem. A vlastne nie len záver. Chcela by som podotknúť, že Andrej si buď na kvalitné veci buď veľmi potrpí, alebo veľmi nepotrpí. Takže dneska to dáva na rakúskeho jodlovača. Je to v poriadku. Sme inšpirovaní včerajším podvečerom v malej rakúskej dedinke, ktorý vypálil oveľa lepšie, ako to vyzeralo zo začiatku. Je to dobrý stúpačik zatiaľ. V Rakúsku sme vlastne už od včera. Boli sme na takzvanej Preisental cykloceste, ktorú sme aj chceli natáčať, ale nejako nevyšiel krok. Andrejovi sa nechcelo dronovať a ja som stala ľavou zadnou. Ako pekná cestička pomedzi vinice, ale načo tomu chýbalo. Ale našťastie na konci sme prišli do nejakej uličky pivničnej, kde sa podávalo víno, že konečne to malo ten svoj šmrnc a bolo to úplne lokálne, sami domáci tam boli, ešte aj Ujo z pivnice. Už keď sme tam došli, už mal dobre džabnuté, takže mu to celkom išlo a bol z toho nakoniec krásny večer. Ten domáci pán ma zobral do tajnej miestnosti, pred vstupom mi povedal, že only man vyťahol, otvoril súd, nejaké miestne špecialitky a sme si dali pekne z hadičky. Jak vyťahol tú hadičku, tak samozrejme nám vystrekol na hlavu. Sme boli trošku od vína. Potom sme si zobrali ešte fľašku vínka do auta, ale tu sme ani nezvládli. Tak pomaličky sa tá skala nad nami objavuje. Asi to naozaj bude vzdušné. Juhu! Asi tam niekoho vidím, hej. Bohe, ktorá je toto? Ale hej, vidím, tam sa teraz niekto pohol. Cestou hore máme stále dilemu, na ktorú feratu ísť. Naťahané sú tam 3 cesty podľa rôznych obťažností a našu dilemu ešte tesne pred nástupom do feraty pekne zamotá výkrik "Uá!" niekde zo skaly, ktorý sa určite nekochal výhľadom. A v tom istom momente dobehneme malého Snoopyho so svojimi majiteľmi. Snoopy! Ktorí psíka šupnú do špeci batohu a idú liesť feratu aj s ním. No, to som z toho teda jeleň. A sme tu. To sme z toho vystúpali. Cestou sme sa rozhodli, že ideme C-čko, teda dáme si niečo medzi, lebo už sme fakt dlhšie neliezli. Teda ja nie, Andrej bol v Paklenici pred týždňom. Takže niečo na rozohriatie ideme C-čko a trochu sme uvažovali aj nad tým D-čkom CD, čo tu je kúsok ďalej. Ale je tam taký previsnutý rebrík, čo by nebol problém, lebo som zistila, že s tým teda nemám až taký problém, ale potom sa tam trochu prechádza do previsu. A niektorí ľudia písali, že je to OK, niektorí, že to nie je OK. Lenže ja by som vždy potrebovala vedieť, akú majú výšku tí ľudia v centimetroch, lebo vysoký možno napíšu, že je to OK, ale ja mám 160 a ja niekedy nedočiahnem. Ferata Tristans Kirschbogensteig a ani tie ďalšie dve sa nelezú len tak halabala kedykoľvek v roku. Určité obdobie v dobe zimného odpočinku alebo v dobe párenia treba toto miesto nechať na pokoji. V okolí sú aj posiedky na pozorovanie zvierat, ktoré vyzerajú z diaľky ako malé gazibudy. No, poďme mi ale teraz liesť. Dobre. A cvaknúť čo? Ježiš. Dobre to začína. To nie som mimo. Fakt som dlho neliezla.
tancovať. Až neskôr si všimneme, že celá táto ferata je taká hra na objavovačku. Pekné cečko. Zdušné. Jednotlivé sekcie tu majú svoje srandovné pomenovania a neskôr budeme až číhať, čo si na nás tvorcovia feraty za ďalším a ďalším rohom vymysleli. Mám tento logický úzol natočený, neboj. Zase tak natesno. A nič, ako prekliknem to, jak keby tam bol preklik. Toto naozaj taká tancovačka, lebo tento úsek bol nazvaný, že tanec na skale. Tak ja som si ho aj tancovaní kolienko rozbil. Sekcia číslo 2, iba here around. To je tajomné. Here we go, 3, Here around. 1. A výhľady sú odtiaľto brutálne. Tam niekde máme auto pri tom dome a za takú chvíľu sme celkom vyliezli. O, to vyzerá hore pekne. Ako sa volá úsek číslo 3? North corner. Ako datka? Toto je pekný úsek. Hej, a mne sa páči. Oddychová. A úsek 4. No vidíš, stop for snack. Tak. Napni si odsetku. Tak. A teraz si tu bezpečne. Takýchto lavičiek som sa vždycky bála, ale toto je trochu iné, lebo je to aspoň vyhlbené do steny, lebo keby to bolo iba, že to visí z tej steny, tak si sem v živote nesadnem. Ale aj tak krásny výhľad. Stop first, tak splnené a ideme. Nám tu vyššie začalo súčať na skale, ale aj fajn. Aspoň není tak teplo. Tak tuto nejdem si sit down. Tu je pasáž, že sit down, ale tuto nie. Jeden posed s hlbokým výhľadom pod sebou už mám za sebou. To na teraz stačilo. Okrem toho, teraz by si mal dávať pozor, Andrej. To je veľmi trestne nazvaté. Hlavne pre teba. Tak ja som si kolienko rozbil. Len toľko ti poviem, že na tomto rohu dávaj veľký pozor, lebo svoje meno má opodstatnenie. Za krvavým rohom nasleduje tunelový most, ktorý okrem toho, že sa trochu kývka, je celkom v pohode. A potom už sme v Kostolný oblúk, podľa ktorého má ferata aj časť svojho mena. už sa blížime ku koncu. Kostolný oblúk, kostolné okno, niečo také, lebo že to veľmi pripomína gotickú katedrálu.
Vyzerá to fakt veľmi pekne a na tým už by mal byť pomaly koniec. Tu sa to volá vstup do jaskyne. Po kostole či katedrále sme zrazu v jaskyni. Aj sa to tu tak ozýva. Táto ferata naberá každou svojou sekciou na kreativite. Wow. Pekne to tam vyzerá v tej jaskyni. Naozaj to vyzerá jaskyňovito. A je tam tiež nejaký mostík uprostred jaskyne. Krásna štrbina. To si tu pýtalo feratu v takejto jaskyni. Aspoň niečo pre malých ľudí. Mostík ponad priepasť. Opäť nenadarmo sa tu tak aj volá a aj panáčik z obrázka tu dosť balansuje. Hĺbka je celkom zjavná a Andrej trochu píndá, že na ňo je horné lano umiestnené prinízko a musí sa krčiť. Hej, ja som s tým nemala problém. Na mne je to akurát. O chvíľu budem mať ja úplne opačný problém. Ešte, že som o tom na začiatku žartom hovorila. To už vyzerá asi aj na záver. Tak dohre potrebujem. A slniečko nám prekukuje, slniečko. A jeden nech tuži v čudu. Nech to ani tak nebude problém. Horšie je, že presne tak, ako netuším, čo znamená gut v tejto feratovej sekcii, netuším ani, ako ju prejsť. Som na ňu totiž maličká. To bude dosť ďaleko mať tieto feratový uchyt. Lebo to zase mi mali ľudia. Bože môj. No lebo ja toto nedočiahnem. Karabiny pri mojej výške nedočiahnu na horné lano, aby som sa tam bezpečne zaistila. Takže pekne dole, zaistiť sa aspoň o spodné lano a keďže tu nohy nie sú v lufte, toto bude zrejme ten gut skok, teda pre malé postavy, na druhú stranu. Lenže som akoby level nižšie, ako by som mala byť a musím si nájsť vlastnú cestu späť hore. Zatni si to druhé do toho toho, do tej kramly. Aha, dobre. Jedno si tam svatí. Hej. Škoda som si niekde do nohu. A tak tu teraz vykonávam už skôr skôčiky ako skoky, aby som sa niekde karabinou prichytila, kým opäť dolezem k lanu. Najväčším strachom teraz kričí určite GoPro kamera. Ježiš. OK. Mala to dosť natesno. No a teraz to. No teraz čo? Teraz už je to predsa za rohom. Panáčik to vie a viem to už aj ja. Mala si dať to zabavnou vložkou nakoniec. A ako som to mala ísť? Tam vedela by som to aj ja prejsť? No keď už si bola tak, že ako nedočiahneš, tak si mala keby to jednou nohou hupnúť na tú kramlu. Ale nie som si, či by si dočala aj s tými krátkými nohami. Nie som si nedostý. Proste si mala skočiť. Obedík? Obedík. Teórii ako gut jump prejsť sa kopí a kopí. Aj keby si tam skočila, čo by si asi skočila, len neviem, ako by sa potom odopla. Do toho by si mala tam hore, by si dala nohu na tú kramlu, tým pádom by si sa ešte viacej vzdialila od toho vrchného lana. Neviem, sme to obišli. Trošku. No a to bolo ťažké, lebo sa to šmyklo, lebo sme všetko cez blato. V polke ťa to už natiahlo. V tej polke si mala mať ľavú nohu na tom lane spodnom a pravú preskočiť na tú spodnú kramlu a už by tam bola. Hlavné je, že sme hore a že sme si to fakt užili. Čo sa mi vždy ľúbi na feratách je tuto, že mala všetky tie pasáže označené menami. To hneď dá tomu taký iný pocit. A myslím, že je to preto tak, lebo
všetky tieto 3 feraty, čo sú tu pri sebe. Že je tu Tristan, vlastne tu sme išli my, Oliver a Felix. A tí, čo robili tieto feraty, tak ich nazvali po svojich deťoch, tak ich urobili také hravé. Tých zábavných tabuliek je na ferate, ale aj dvojnásobok, takže ak sa chcete zabaviť, viete kam ísť, lebo nám všetky do videa nevyšli. No a ak ste menší, tak v tom prípade nezabudnite 3, 2, 1, gat!